Pri tvorbe našich nových kancelárií sme kládli dôraz na 3 kľúčové témy. Posilnenie firemnej kultúry a spolupráce, ktoré sú pre nás veľmi dôležité. Udržateľnosť a ekológia. Snažili sme sa priniesť do interiéru tieto 2 témy, napríklad aj prírodnými prvkami dizajnu. Efektívnosť a flexibilita. Snažili sme sa vytvoriť variabilné a flexibilné kancelárske priestory, ktoré sme dosiahli aj použitím smart, moderných technologických riešení. Naším cieľom bolo vytvoriť kvalitný, reprezentatívny a nadčasový office, ktorý reflektuje, kto sme, našu kultúru, naše hodnoty, ako firmu, ktorá je spoľahlivým a zodpovedným partnerom so silnou integritou. A firmu, ktorá prináša inovatívne riešenia a nový pohľad na problémy. Zároveň sme chceli vytvoriť priestor, ktorý je zdravý, bezpečný a funkčný a ktorý bude estetický a nadčasový a bude nám slúžiť dlhšie obdobie. Efektívnosť sme preniesli do tvorby Space plánu. V Open Space tvoria základ zdieľané pracovné miesta, ktorých počet sme zredukovali v porovnaní s bývalou kanceláriou. Vytvorili sme tak väčší priestor pre väčší počet zasadačiek a menších tzv. Tichých miestností. Spoločenskú časť tvorí veľká kuchynka s jedálňou, posedenie a 2 terasy. Je to vlastne naša základňa, ktorá slúži na neformálne stretávanie sa, relax, team buildingy a budovanie firemnej komunity. Ako som už spomenula, dôležitá bola pre nás ekológia. A od začiatku sme pracovali veľmi konceptne a mali sme zámer opätovne využiť veľkú časť pôvodného kancelárskeho nábytku. Úpravou pracovných a konferenčných stolov, kedy sme použili pôvodné podnožia a časti stolov a vymenili sme pracovné dosky, vznikli nové kusy, nové stoly, ktoré vyhovujú jednak novým priestorom a tiež zapadli do nového dizajnu a koncepčného riešenia. Rovnako sedací nábytok bol prečalúnený, použili sme nové poťahové látky a funkčne a dobre slúžiace pracovné stoličky sme kus po kuse otestovali a vyčistili. Vďaka takémuto prístupu sme opäť využili takmer 80% pôvodného nábytku. V priestore sme tiež umiestnili zabudované staničky so zbernými nádobami na separovaný odpad, aby tak boli dostupné z každého miesta. Samozrejmosťou sú tiež úsporné batérie a svetelné zdroje. Smart riešenia sme zakomponovali do viacerých návrhov. Príkladom je elektronická karta, ktorá slúži ako vstupná karta na ovládanie výťahov, vstupu do garáže, ale zároveň aj ako elektronický kľúč na otváranie osobných skriniek a taktiež ako karta na ovládanie tlačiarní. Všetky zasadacie miestnosti sú vybavené rezervačným systémom a modernou technológiou pre videokonferenčné hovory. Snažili sme sa postupovať naozaj uváženia veľmi zodpovedne. Vybrali sme si možno náročnejší postup, ale chceli sme ukázať, že sa to dá a byť tak príkladom a inšpiráciou aj pre ostatných.